týchto dňoch si pripomíname 76. výročie návratu našich predkov, Novoklenovčanov na Slovensko. Tých predkov, pre ktorých bola kráľická Biblia Trnavského kancionálu každodenným duchovným chlebom. Tieto knihy brali do rúk s úctou i pietou, v čase radosti aj stavu zúfalstva. Pri poslednom stretnutí Novoklenovčanov v septembri 2022 náš rodák Michal Zajden, evanjelický farár v Banskej Bystrici Radvani, vyslovil myšlienku, že nie je nič krajšie, ako radostne spievať Bohu a dobre zaspievaná pieseň je lepšia ako jedna kázeň, lebo odvalí balvany z duše a prináša radosť do srdca. Možno práve vďaka našim prastarým, starým rodičom, ich skúsenosti so živým Bohom, ich dôverou v jeho pomoc v každom čase, sami, ich potomkovia, snažíme ctiť si naše slovenské korene a zotrvať vo viere, ktorú nám vštepovali. A tak nasledujúci výber novoklenovských ľudových piesní venujeme im. Popíjam ľubo
by bola šťastlivá, ko by vtáškom bola. Nespieva, a zdá už
Ďakujem. Paráda.